Ja by som vám rada ukázala ešte aj tieto nástenné hodiny drevené, a to tiež s motívom hradov a zámkov, pretože je to moja srdcová záležitosť. Rada navštevujem teda hrady a zámky a vlastne som pri tom, ako som sa dostala k týmto výrobkom, keď som ich prvýkrát videla, tak som zistila, že síce som pochodila Slovensko krížom krážom, ale na všetkých miestach som ešte nebola, takže mám tu ďalšiu inšpiráciu na ďalšie výlety a hodiny majú dekoratívny charakter. Môžete si ich zavesiť kdekoľvek, doma, v kuchyni, v obývačke, v spálni. Hej. Máme nejaké motívy aj pre deti so zvieratkami, takže aj do detskej izby. Ja tu mám kostolínak, takto vyzerajú kostoly a na každých hodinách sú iné ručičky, takže na kostoloch je takáto, na hradoch a zámkoch je takáto. Áno, vyzerá ako keby kľúč od hradu alebo zámku. A potom sú ešte takéto tvary hodín, takže ak máte záujem, tak naša stránka radosťdreva.sk